Sme v českom meste Břeclav, kde sme prišli znova vyhodnotiť ďalšieho vodiča, ktorý bol najúspešnejší a vyhral našu súťaž Taxi Král. Teším sa na tento rozhovor a budeme sa určite pýtať, ako vnímal začiatky Sensetu a ako ho používajú dnes. Tak poďte so mnou na túto debatu. Senset prináša ďalšiu novinku, ktorá vám pomôže zlepšiť vašu taxislužbu. Pridávame herný element, kde sú šoféri za dobrú prácu pozitívne odmeňovaní. Na konci mesiaca je najlepší z vás vyhodnotený za víťaza takého taxikráľa. Čakáme na Michala, ktorý sa stal taxikrálom, tak... Aha, už ho vidím, už ide k nám. Je z firmy Taxika Skin? Poď k nám. Ahoj, ja te zdravím. Čau, Michal. Ahoj. Čau, vitaj. Ahoj. Rád ťa znova vidím. Ja tebe taký. Kedy sme sa videli? Nejaký rok a pol, odkedy sme so Sensetom tu na? Tak sa teším. Jak sa darí inak? Darí sa výborne. Počasie nám dnes vyšlo parádne na takéto, že? Počasie neovlivníš. Povedali sme si, že aby aj na kamere vyzeralo celkom dobré auto s týmto a nám to tu zapršalo, všetko sme... Michal, zvolali sme ťa, lebo však dali sme ti echo, že teda vymýšľame tu nejaké súťaže. K tomu, kým prejdem, ja mám na teba niekoľko takých milých, príjemných otázok z praxe, lebo veď najlepšie je sa pýtať a rozprávať s ľuďmi, ktorí to zažívajú každý deň. Jo. Ty keď si spomenieš ten rok a pol dozadu, keď ste tak akože začínali, že ako vnímaš vlastne teraz dnes ten taký ten prechod na ten digitálny dispečing, že čo vám to dalo, jak to vnímaš ty, jak z pohľadu? Ja ho vnímam velice pozitívne. Jo, dalo nám to prostě nějaký posun dopředu. Jo. Jo, protože strašně nám to ulehčuje práci. Vím to za sebe, protože jsem to všechno řešil přes telefon, jo, a nebylo to úplně jako dobrý. Jo, měl jsem z toho potom doma hlavu jak balón z těch hovorů. OK, jasné, tak to si mi trošku akože tak aj nahnal na tú otázku, že jak ste fungovali vlastne predtým na začiatku, keď si spomenieš, a ja keď si pamätám, tak ty si bol ten taký hlavný židič? Byl. OK. Keď si spomenieš, jak ste vtedy fungovali, aký to bol taký princíp? Fungovali jsme vlastně na principu, no klasický hovor, jo, kde já jsem vyjednal prostě místo, jo, odkud kam, jo, jaký čas, jo, domluvili jsme se zákazníkem, ano, pošlu vám tam auto, znamená, že jsem musel zavolat kolegům, jo, pojedeš tam a tam, jo, takže samozřejmě se mi to jak přeposílal. To si vlastne, takže ty si dvíhal tie telefónne linky a potom komunikoval kolegom vlastne ďalej, že kam majú ísť. Přesně tak. OK. No a teda... Prostě postupem času těch zakázek bylo, já nevím, cirka, když je 50, tak potom z toho mám hlavu jak balón. A keď si spomenieš teda, že ako ste si vtedy zvykali na tú zmenu? Pamätáš, že koľko vám to trvalo, ako to prebiehalo? Hej, mali sme túto školenie vtedy? Tak samozřejmě každá změna je prostě chce nějaký čas, jo, když se na to zvykne. Jako bylo to někdy náročnější, jo. Ale prostě kluci to nějak dali, nějak jsme si na to zvykli a já myslím, že to funguje dneska už na 100%. A to bolo také, že ten tým, ktorý tam je dnes zložený, akože je zhruba ešte stále ten istý, alebo už sa ti aj obmenil postupne? Už postupne sa tým obmenuje. Áno, že už tam nie sú úplne tí istí ľudia, čo sme školili na začiatku. OK. A keď tak vnímaš tú takú najväčšiu zmenu, možno z tvojho pohľadu, tak pre teba asi aj toho dispečera, ale aj z pohľadu firmy, ty tak čo vnímaš tie najväčšie zmeny, ktoré nastali? Největší změny jsou prostě ulehčení práce, jo, že prostě odpadly ty hovory, jo, každý řidič se stará o svoji zakázku, kde má jenom tlačítko, zavolat, o ní se nestará. Jo, já myslím, že to jako funguje dobře. Že teda tým si vlastne každý zobral aj tú zodpovednosť vlastne k sebe sám za tú svoju zákazku. Ja dúfam, že každý je zodpovedný za svoju zakázku. Čo z toho negatívneho, z tej negatívnej strany, že čo ty vnímáš ako to zlé, ak tvoji kolegovia nepoužívajú správne apku alebo nepoužívajú správny systém, čo tam vtedy ty vidíš? Čo sú také najkritickejšie miesta? Nejkritičtější místo je to, když používají špatně apku. Jo, já jim třeba chci potom dát nějakou zakázku, já vidím, že je volný. Ano. Jo, tak mu prostě přes vysílačku zavolám. Volný, může si tohoto zákazníka, on, já mám zákazníka. Já tě vidím zeleného. Já jsem to zapomněl odkliknout. Okay. No, tam je prostě ten trošku kámen úraz. No. OK. Ako to riešiš? Tak zkusím někoho jiného, třeba je volný. A také priebežné preškolovanie? Komu jsem to chtěl dát, tak ho nemáš. No. A robíte nejaké priebežné preškolovanie, že ja neviem, že rozprávaš s tými s kolegami a tak? Snažím sa im to dávať do hlavy, co to jde proste, ale je to práce s ľuďmi. Áno. Jo, každý to
říkám, každý odpovídá sám za svoju zakázku. Akože v každom prípade, keď sme pozerali tie čísla, tak dá sa povedať, že naozaj ste tam viacerí vo firme s dobrými výsledkami, takže zjavne to robíte asi dobre a viete sa tak motivovať navzájom. Takže to ma teší, lebo ste nielen akože ty ako jednotlivec, ale celkovo ako firma máte priemer vysokého hodnotenia vlastne v tej hre celej. Takže tiež som rád. Dobre, tak to je vzácne vlastne vedieť od teba z praxe také nejaké že nápady, tipy, veď priebežne máme tu možnosť niekde komunikovať cez tú apku, ale keď vieš aj takto možno pri tejto diskusii, že máš nejaký tip na nápad, zlepšenie, čo by si pomohlo aj iným firmám? No, nějaký nápad bych tam měl. Je trošku, když já přijmu zakázku, ano. Jo, tak já v podstatě nevím, jestli kolega nebo já máme toho člověka už v autě. Jo, tím pádem, jo, já to nevím. Jo, protože je to prostě jednotná barva. Jo, a já když bych viděl, že má zákazníka v autě, tak už prostě to dám kolegovi druhému. Čiže nejak možno farebne alebo nejakou výkonkou odlišiť, Bylo by to dobrý, keď odklikne, že nastoupil. Barevně rozlišit. Jasně. Jo, třeba stává se, že ho nakládá tady v Břeclavi, ano. Jo, ale taky ho může nakládat ve Válticích. A tam ide na prázdno. Jo, a já třeba mám tady zákazníka z Břeclavi do Váltic. OK. Jo, takže já kdybych viděl prostě, že má zákazníka v autě, jo, tak už prostě to mu vieš, že už ho nemusíš mu dávať, lebo už aj tak je obsadený, ale keby vieš, že je čistý, že je prázdny, tak ešte mu vieš dať zákazníka prostě a ušetříme tým další čas na další zakázku. Dobrý nápad, díky moc. Určite sa s tým budeme zaoberať. Ja by som mal pre teba ešte, Michal, jednu takú maličkosť, že poprosím teraz kameramana, lebo my si veľmi vážime, že kto pracuje so Sensetom správne, tak to je taká naša odmena pre teba. Ježišmarja, ďakujem moc. Ďakujeme my veľmi pekne. Vážime si, že sú ľudia, ktorí to robia poctivo, čestne a správne, tak to je taký malý prejav ako keby našej vďaky. A zároveň aj možno, že takou motiváciou pre ďalších, ja dúfam, že aby teda ste mohli, ostatní možno aj majiteľia firiem a vlastne manažeri, ktorí spracujete vlastne s tými kolegami, nájsť si nejaký svoj systém odmeňovania, takisto pri tej našej hernej zostave zbierania bodov v Sensete, no tak dúfam, že bude slúžiť. To je super. Ďakujeme krásne. No a Michal, všetko dobré prajem v práci. Ďakujem. Minimálne tak ako doteraz. A teším sa na ďalší taký debatu. Ja taky. Tešilo mne. Všetko dobré. Pekný deň.